Jens, you just achieved the second win today. Successful day for your team? Yeah, definitely successful. Like in the morning, it was a bit rough. Like we lost by 3 goals in the first period, but then it came back. But now in the evening, our form from the team was way better, and we also played much better together. We had different lines, but all in all, successful day. Yeah. Austrian and Slovak teams today. Was there some big difference between them? I think the Austrian team was a bit more technical. Like in the beginning, they completely overran us, but the Slovak team overall, I would say they were better. They were quicker and like more strong in the ball. And also, like the big difference was it was way more physical. Your team scored a lot of goals, and you personally scored in both games. Are you in a good form? Do you feel it? I think now the form is coming together, but like the first few trainings, the form was not so good, but now it's coming. Yeah. Máte za sebou 2 zápasy v krátkom čase, bolo to už v tomto druhom cítiť napriek pomerne širokému kádru? Tak naša letná príprava bola veľmi kvalitná, čiže samozrejme, že sme cítili prvý zápas, ale nemôžeme sa vyhovoriť, že by sme boli nejako unavení. Samozrejme, mali sme deň voľna včera, v útorok sme mali tréning, čiže musíme zvládať takéto zápasy. Ale super bol veľmi kvalitný a bol to náročný zápas. So Švajčiarmi sa nehrá každý deň. Aký typ zápasu to bol, aká skúsenosť? So Švajčiarmi sa nehrá každý deň, jak si povedal, a veľmi dobrý zápas, veľmi kvalitný super. Tempo bolo veľmi vysoké a bol to veľmi vyrovnaný zápas a dúfame, že sa uvidíme vo finále a odveta dopadne lepšie pre nás. Dá sa vôbec pripraviť na takých superov, ako je Viedeň, Weissenfels a takýto, ktorých nemáte úplne napozeraných, alebo je to o tom hrať svoju hru? Tak samozrejme, že sa to nedá úplne pripraviť a nejako napísať nejaký scenár na takéto zápasy, pretože nevieme, ako hrajú superi, ale vždycky sa pripravujeme a ideme do zápasov s tým, že chceme vyhrať a podať najlepší výkon, aký vieme. Díky moc, nech sa darí.